Tusík, busík, strán, tusík, zdravím vás u mojho prvého videa. Volám sa Bostron, budem pre vás, let's play, budem pre vás natáčať videá. A jak vidíte, moje prvé video je z Mineplexu, Minecraft. A rozhodol som sa, že hneď nebudem natáčať survival, keď uvidíme. No a čo chcem na Mineplexe? Chcem natáčať rôzne minihry, ktoré tu sú. A nemusíte sa báť, budú všetky minihry, pôjdeme pekne po rade. Ako prvú minihru som si pripravil Christmas House. No, tak ja čo namietnúť. Poďme na to. Keď som sa tu takto pekne postavil, dobre. Ole. To som pekne stihol. Som rád, že som sa pripojil. Ale neviem, či to bude hrateľné. OK, už to je hrateľné. Už som sa bál, že to nebude hrateľné. Lebo môj natáčací program mi trošku zhadzuje FPS-ka. Thank you for coming. Someone has stolen all of our Christmas presents. I need your help. Follow me. Let's find out who's behind this. Super, Santa Claus je. Prostě ty epický zvuk. Chlap. Ale ty. Tam jdeme. A ďalej. There's some presents up ahead. OK, máš prezenty. Aha, Look out! It's a trap. OK, trapka mi nevadí. Clear a path through the rocks and watch out for the undead. Dobre, zoberte darčeky. No, o čom je toto? No, musíte pomáhať tamto výste, helper. Vlastne, vyzerá to kedy niečo... Auč! Čo ma zabíjali, ma nič nezabíja. Dobre, zabíjajte tých skeletonov, ja chcem kopať. Ja kopem, ja miner. Teda čo robí, teda snajpuje. No kámo, pôjdeš dole. Auč. No môže ísť ten sata, alebo tu taký túčko proste. No vlastne máme aj normálny túčko. Tam behajú nejakí hološi, nahoci. Akože náhne, lebo majú kostru. Dobre, z ktorej strany ho treba kopať? Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! To zubere. To si mne tu dokedy budú. No, poď sem. Ja sa nenasadnem. Nasadnem si na koníčka. No. OK, to je dobré. Stop! A máme dve biele dárečky. A tento challenge nemám ho hrať, lebo tu pri tomto challenge... Oh no, my magic bridge has been turned off. Turn on all 4 switches to be finished. Skáp! Dobre, ten je mŕtvý. OK, ostávať niekde tuto v závetri. Great job! 3 switches to go. OK, ale zostanem tuto v závetri. Well done. Only 2 switches left. Great. Just one more switch. Skáp! Pomoc. Nepríjemné zvuky. OK, už je jeden switcher. Jeden pačka, dobre. Excellent work. The bridge is powered up. Powered up! Zostanem to myslím, že 3 switcher. Kolektívne pocházení. Ja to nevidím! Je mŕtvý? Áno, tu ešte. Tiež porážku. Tak som sa zlakol. OK, tak trošku viac spinderov ide tu. Ale sme sa pobrať trošku dopredu, tam to kosia. Tam sa si nesedá na konia. No, konečne som to dokázal. Idem ďalej. Auč. Ale ja som skápal prísnou monstery, si pamätám. OK. Nemusela by to tak ľahko vytať. Konečne som neskápal. Tak to je po druhý krát. Písať celý bez seba. A inak, táto blokáda, no z čoho je? No ja som to zistil, lebo zabagovalo mi to. No tak, tieto bloky, tak to je rebrík. Prebačte, trošku kašem. Tak to je rebrík.
Tak mohol by sa ten Santa pohnúť, ale potom pridržiavať tie sane tou svojou váhou. OK, by som... Ne, oni sú tam, tí snow golemy. Collect the presents. I'll try to open the gate. Gate, kde bude nejaké dildo. Auč. OK, mal... Nie, shift... Oh, shit. Pomoc, majte zabiť Snowman. Dobre, už serem na to. OK, dobre, tak držať shift. Sme na plánu, skúsime to so shiftom. Lebo ja som sa tam raz dostal, tuším. Áno. Dobre, tak, musíme... Dokážem to. Super. To je to snehuliak. Auč! Super, lietajú tu hráči. Ole, objavili sme novú schopnosť, dokážeme lietať. Super, to mi fakt páči. Napíšte mi... to sa nedá proste. Kašlem na to, ja nepôjdem so shiftom. So shiftom nepôjdem. Ešte čo mám regeneration. Lebo neviem jak bez regenerácie. Super. Ne, ja som to nevyužil, tam bola taká džúrka. Ahoj. Super. Lietajúci hráči. You cannot jump the chest. Dobre, že len jeden prezent. A to mi je úplne jedno, lebo tam sa nikto nedostane, ak to dobre poznám. Iba ja. Samozrejme, keď tu nepôjdu traja snehuláci. OK. Není dobré. To vôbec není dobré. To už nás je iba 9. Dobre, tak... Ja čakám. To je prezent. Presents 4. Nemáme nechať ten? Ja neviem, akože oni sa snažia, serú na to, neviem čo. Dobre, OK, no, napíšte mi, čo by som mal počuť. Dobre, tak, to už neviem, jak. Taďal to je to dobre. Taďal to môžeme ísť a do prdele. Ja som sa mu vyhol. Čo ste? Videli ste? Ja som takto pre neho okolo prešmykol. Majú ten dáreček. Dáreček. Auč. Inak, mohli ste si vtedy všimnúť, že aký mám skin? No, vyzerám tak čudne. No proste, ja mám také predstavy. No, nemám predstavy. Taká je pravda. Takú mám fantáziu. Akože bujne. Shit, veď sa ma nedotkol žiadny snehuliak. Ale začnem volať shit. Netrafil! Dobre, ani ja som sa... Prečo sa kvidol? No, ale som strelil títo snowmeni. A mňa dosť... To není možné. Kto to prezent, tak som king. A bez slova. Ani nič sa nepovie, že... Že by som nejaké výnimky. Prečo? Ale, ten sa dostáva dobre. Snowman. Čo ma odhodilo? Chcem vidieť jedinu. Dobre, tak tento ma odhodil. To som videl, ale... Ten sa dostane, ten frajer, pokiaľ ho už neodpálilo. Samozrejme ho odpálilo. Ahoj, ideš sem? Nejdeš. Auč. Dobre, tak ideš. No, čo tam dostať? Akože oni neprinesú. Dobre. A čo keby som to skúsil, že im prinesem dortík? Dobre, tak s dortíkom to nepôjde. Dortík, dobre, tak skúsime. Dale som cake. Napíšu tam. Dale, tak skúsime cake. Uviešime na cake. Shut up. Myslím na cake. To je pozitívne. To je pozitívne myslieť na cake. Keď budem myslieť na cake, už sa stanem pozitívny. A teraz som pozitívny. To teda nie som. Hlavne proti týchto snowmenoch. You cannot jump this your challenge. No vypadni. Hej, kamo, môžeš vypadnúť, lebo cez teba nevidím. Tak ten snehuliak je opitý, on sa proste otáča. Ne, nepaseniem sa. Len 8 máme 11 minút. Dokážeme to. Ale keď sa ten snehuliak nebude promenádovať ako Zorka po červenej lúke. Super. Au! Ja mi ide dobre, viem, že sa tu oplatí mať F5. Tak, ja to vyskúšam s F5. Idem? Tak teda toto nepôjde. Alebo pôjde? Ale čo by nešlo, len Dorka musí ísť preč. A už sa ma nedotkol.
LOL, máš pravdu, LOL, to sa nedá. Hlavne keď tu behá taká Dorka. Áno, tam sa promenaduje Dorka. Ale toto sa mi páči, keď tu vznikne taká ďura. Učko. Jekaj sa, učko. Dobre. Aha. To som pochopil, ja som tam skoro bol, len to zakázalo jumpovať, to som nevedel. Čo mi tu? Daj som sa na toto minihraje. Ja sa proste nemôžem to, proste som asi po bloku toho snowmana z prostého a on odhodí ma to. Super, že sa nejak netrafil. A tento snehuliak. Čo netrafíte? Ouč. Dobre, tak ten sa absolútne netrafil. No, trafil. Naslepo. Ja cannot jump. Ja som to neskočil. No tá hra. Stále sme 8. Super. Keby sa... Ale ten typek to dá. Ten typek to dá. Ten typek to dá. Že to dá. On to dá, ten typek. Watch out! My sme to dokázali! OK, pomoc po mne háže nejaké snehové. To sú snehové bouličky. OK, musíte vypnúť E5. Není pádom! Osviňa! Pomoc! To nikto neskôr. Killer be fall. Killer be snowman. To nikto neustaršil. No, zložil! Povedz mi, že si ho zložil. Ouch. Mám nabojný nás dvoch. Ouch. O to víš, ty šuna! Ouch. Musím... Ahoj! Zabij ma! Ja toto nechcem hrať, toto je otrúž táto hre. Goldardi. Áno, oni... Goldardi. Áno. To úbohé strieľať. No dobre, tak ja tú hru resetnem. Skúsim ísť na nejaké iné ľubičko. No, nie na iné ľubičko. Tak sa potom na niečo iné. A budem asi za chvíľku koniť. Super, 29 ľudí, nechápem akože... Dobre, tak, kde sme boli predtým? Ola. A trojka nikdy nesklame. Na tej bolo vždycky veľa ľudí. Sa pozrieme na troječku. Troječko dneska akože zaber. OK. No neviem, či to stihneme, no tak mohli by sme. Samozrejme. Oh no. Pitolu. A není to niečo in progress? Áno, pripoj za in progress. Keď sa pripojím sa sem, toto by zasúbne. Ramena, kolena. Dovolám vidieť suspekt. Funguje to. No vidieť, že tuto to nepôjde. No tak ja skúsim vytvoriť vlastné ruky. Tak ja pozriem to normálne lobičku.
No, 38 hráčov. A 69 a preto to bolo 20. Logika tohoto serveru sa stále mení. Ale väčšinou nesprosté. Melody! Melody! OK. Ale teraz už to. Tak pozrieme sa, čo má. Daj. 12 ender pearl. Spam orgány. 59. Ten melóny. To sú samé byty. Turing. Alright, Turing. Dobrý deň. Už môžeme začať? Jo, už to začne. Dobre. To mne nevadí, akože ideme od znova. Ešte máme stále dosť času. No ešte mi napíšte do komentárov, jak dlhé by mali byť dnešné videá. No, aké dlhé by mali byť videá. No, hej, to by ste mohli napísať. Napíšte, akú hru by som mal natáčať. A určite napíšte, čo by som... Thank you for coming. Someone has stolen all of our Christmas presents. I need your help. Okay. Follow me. Let's find out who's behind this. To znie ako keby bolo žratý. Veď oni proste vždycky po práci zájdu si do krčmy, dajú si tam... There's some presents up ahead. Mahet. Nepochopím. Kámo, daj mi to... Look out, it's a trap. Čo je tam odpále? TDčka, teraz to spadne. Clear a path through the rocks and watch out for the undead. To prdele. Ten stone! To nebude problém. Aha, tak to nebude stone. Vyzeralo to ako jeden stone, aby som sa už potešil, ale tak akože... No keď nedáte koláče, tak si vezmeme stróny. Nechápem, čo som to zase vytvorila, tak... A som ubohý. Nemám čo povedať, tak poviem koláče, neviem, stróny. Alebo jak sa hovorí, keď mám osud na bizne. Keď mám osud na bizne. To ja nepovedať, keď vám osud na bizne. Citróny, urobte si citróny. Hej, tak som sa nevedal, keď niekto poslanca tým, ktorého to je taký pokutovanie film sa vramím. Ale to je veľmi povedený film. Dobre, ale tak teraz sa nevenujú filmu, ako sa mi Minecraftu. Super, skeleton. Koľko mi ide? Po mňa očividne nie. Ak si opäť okolo mňa. No, stačí ti to? Alebo si taký tučný stále. Myslím to je, ale debil. No, akože nie, môžem. No dobre, už ti to stačí, Sanka, no ty si tučný, ale... Koľko si potreboval? 2 kilometra, aby si prešiel, ne? Áno, on je široký. Debil. Zabíja. To som rozumel. To sa zabiť. OK, jo. Vidíte to? Lepik. Oh no, my magic bridge has been turned off. Áno, prišiel Satan. Turn on all 4 switches to rebuild it. Prišiel Santa, tlačil páčku. Great job, 3 switches to go. Mačko pačku a switches turn off. A zavolal si tieto potvorky. The house! Ne, to není house. The robot. Hej, do prdele. Pozor! Kámo, ide za spider. Well done. Only 2 switches left. Just 1 more switch. Just 1 more switch. To mám veľkú radosť. A mal by si dať, že... No, spawning spider. Au. Tam sa obali. Aj, the robot. Jak sa volí? No, nejak pofiderné. A pohne sa. Áno. Neviem, prečo sa dá iba pohne, ale je taký tučný, že to proste privalí. Pana, gamer. Romania! DC Reaper. Killed before. Skeleton! Mere putato. Mere potato. Čo to switch?
Auč! No. Civil collected the present. Potrebujem jeden present. Auč! Áno, teba som videl. Videl som teda. Auč! Ne! Lady, vy ste dvaja! A vy ste traja! A ja som jeden. No daj, už je nás trošku viac, ale... No. Excellent work. The bridge is powered up. To bolo čestné. Som vytvárateľ tu absolvoval som krúžok architektúry. Prosím vás, pustite ma. Dobre. Prišla moja sestra. Nechcem ho pozerať teraz. Dobre, tak prišla moja sestra, ktorá očividne chcela, aby som išiel s ňou niečo pozerať. Ale tak akože pozerávam tu, ale teraz máme video dôležitejšie. Takže už natáčame 20 minút, tak prvý úvodný diel by mohlo byť taký 30 minút. Povedzme, že ide na tých snehulákov. Collect the presents. I'll try to open the gate. Open the gate! Open the gate! Open the gate! A vyhnúť sa Dorke. Snehulianke. Ale, dobrý switcher. Ty večer. To prejde. Akože toto... Bolo fakt skoro. Ale na 7. Shit! To sa mi prestáva ľúbiť. Watch out! He's the heart at the top of the monster. Ide zabiť! Máme Snow Monster! A tam je dáreček! OK, ja sa vyhodím. Holy shit, je to srdiečko! Au, prepáčte, bude asi menší strík. Good, now kill it with your swords. Au. Dobre, už tam späť. Ale ja chcem potom pokračovať. Ale tak bude druhý strík. A to sa už nedá pauznúť. Dobre, tak sa práve odhalil skrytú vec tohoto zariadenia, že sa to nedá pauznúť stručne. Ale aj tak už natáčam, no. Dobre, ukončíme to v 20 minút. No, dobre, čiže ja sa s vami pretože som tu vydržali. To nie. Dobre. Lúčim sa s vami, pre tento diel by to bolo všetko. Dúfam, že sa vám video ľúbilo. Určite nezabudnite dať like, poteší ma to. A keď aj, tak určite dajte odber, napíšte nejaký pekný komentárik. Napíšte, no, čo by som mal natáčať. No, veď viete čo. A ešte som chcel spomenúť jednu vec, že ak máme tie gemy, tak chcel by som povedať, že akože, čo budete hovoriť, čo som mám, ale nechajte tak. Dobre, čiže ja sa s vami lúčim. A uvidíme sa na budúce. Čus.